Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti Nepečené maškrty, kde som si pre vás pripravila jablkovú tortu. Aké budeme potrebovať suroviny? 10 kusov veľkých jablk, 2 polievkové lyžice trstinového cukru, 3 kusy vanilkového pudingu alebo 3 kusy zlatého klasu, 1 kus vanilkového cukru, 200 kusov kyslej kokosovej smotany a mletú škoricu. A ako budeme postupovať? Jablka umyjeme, ošúpeme, zbavíme jadrovníkov a pokrájame na menšie kusy. Dáme ich do veľkého hrnca a prilijeme vodu tak do 2/3 obsahu jablk. Privedieme do varu a krátko dusíme, kým jablká nezmeknú. Ešte horúce ich rozmixujeme na hladkú hmotu. Hrniec s jablkovou hmotou vrátime na sporák, nech to zovrie. Prisypeme trstinový cukor. V troche vody rozmiešame 3 vanilkové pudingy alebo 3 zlaté klasy. Nalejeme to do vriacej jablkovej hmoty a uvaríme hustejší puding. Na dno tortovej formy, okrúhlej, poukladáme piškóty v 2 vrstvách a na ne vylejeme jablkový puding. Necháme ho vo forme úplne vychladnúť a stuhnúť. Kokosovú smotanu vymiešame s vanilkovým cukrom a natrieme na povrch jablkovej torty a uhladíme nožom. Pomocou jemného sytka povrch posypeme mletou škoricou. Tortu dáme vychladiť do chladničky aspoň na 1 hodinu. Ďakujem vám za pozretie celého videa, za lajky, za komentáre, za prihlásenie sa na odber, za zdieľanie s priateľmi a dovidenia pri nejakom ďalšom recepte.